Takže čaute, zdravím vás pri tomto videu. Dnes budeme hrať Fortnite, ale ja, keďže môžete vidieť môj level, áno, veľmi úžasne, neviem, tak dnes budeme hrať, neviem teraz, jak to presne volá, ale Reload by to malo byť, áno. Ale asi si zahráme rankedy. Teraz presne neviem, jak to tu funguje, lebo Fortnite som vážne nehral dlho. A no aj môj level tam svedčí. No. Ja, keďže som OG, takže pre mňa to bude úplný chaos v tejto sezóne. Vôbec neviem, že aké sú tu zbranie, jaká to je vlastne teraz sezóna, nič, takže ja sa ospravedlňujem, ale proste nehrám túto hru už. No, mali by tu byť rankedy, áno. No, reloady sú OG, keď tak na budúci si zahráme normálne rankedy, ale ja si teraz pôjdem pre ten reload, lebo neviem, fakt nebudem hrať novú sezónu. No, dáme solo, aha. Takže zistil som, že reloady sú iba pre 2. Rankedy samozrejme, ale ja budem hrať samozrejme solo. Takže ideme normálne. Neviem, čo mám od toho čakať. Fakt som to dlho nehral. Teraz je popravde nová sezóna. Mám taký pocit. Vidím, že tu je nejaký Dr. Doom. Lego. Môžem pozrieť shopík. Dobré. It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard. Je to úplný shit, ale nevadí. No. Skúsime spraviť takú sériu, že keď to nebude taký shit ten Fortnite, tak že zo Silver 3 sa dostanem aspoň na Platinum, ale neviem, kedy končí sezóna. Popravde teraz, musím sa pozrieť. 2. novembra. To by som mal stihnúť aj Platinum, dá sa povedať. No, Platinum. A keď tak Diamond, keď sa mi bude dariť. Ale hovorím, dlho som to nehral, takže nečakajte žiadne zázraky. Keď začala táto prvá sezóna, táto mapa, ktorý som tu prestal hrávať, asi väčšina ľudí, lebo oni každou sezónou to zhoršujú. No ale padá to akože, no neviem, no. Neviem, či to dám. Fakt, nejsem ani rozehratý, ani akože pred videom som nehral nič. OK. Neviem, ktorá zbraň je dobrá teraz, ale tady ide týpek. OK. Ja som hrozne úplne špatný som v tejto hre. Ach jaj. Ja sa ospravedlňujem zájem. Ja som to kedysi počal. OK. Asi si idem nafarmiť matra. OK, počujem nejaké fighty. Tam tým smerom. Takže idem sa pozrieť, ale cestou si ešte nafarmím matra. Až to budú pravdepodobne boty, lebo však Silver 3 není zrovna veľký rank. Pre tých, čo hrajú vo Fortnite 24/7, tak ja sa ospravedlňujem veľmi, ale ja to neviem hrať. OK, toto už je trošku lepší týpek. OK. GG. Takéhoto dobrého týpka som nečakal. To co je? O ne, další týpek. OK, kamo tu sú akí dobrí hráči.
Tu sú lepšie, než som čakal. Si nakúkava. Dead. A neviem, kde bol ten druhý. Čo po nej strieľal. Už vím. No. Kde? V kríčku? Môj aim! Dead. Kámo. To sú dobrí týpci. Alebo ja som špatný. Sú dve možnosti. Buď tu sú dobrí týpci, alebo ja som špatný. Ja si myslel, že to je shotguna, ale to nie... Co to je za shotgunu? OK, tak to vôbec. To zabudnite, že budem také zbranie používať. To už hovorím teraz, že plne nesúhlasím s týma novými zbraniami. Dobre, mám 4 killy. To je docela solidné. Akože ja som spokojný. Nehovorím nič. Ten shield, musím povedať, že nie je až tak špatný. Lebo akože tá týpka kríčku 50 damage, no nevím no. Možno to je dobré na rozsekání akože nejakých stien alebo nejakých budov. Ale určite na normálny damage to není dobré, by som povedal. Čiže proste... Ne, možno nejak, keď má týpek nejaký boxík alebo niečo, že to môže byť dobré, ale nemusí. Takže, asi tak. Co je toto? OK. Ty vole! Aha, ja potrebujem auto. Ale viem, že to je nejaká spolupráca. Neviem teraz ktorou značkou auta, ale viem, že to je nejaká. No neviem, čo sa to stalo popravde, ale veľmi ma to zaujíma. No, tady vypadá, že by byl nejaký typek. No, táto zbraň, ne, ja som myslel, dobré nič, som nemyslel. No, asi launchpad použijeme. Tady už to niekto vybral, takže to nič. OK, fighty, ale asi nejdem. Mám 4 killy. Aha, vidím. To sú boti. Idem proto. To sú botiáci. Môj aim! Mám strieľať do noka, alebo čo? Dobre. Ne, ja neviem, čo mám robiť, keď použijem ten štít. Ale, nejak som uspel. Dobre, tady vidím, že sú tady aj steny. To by som mal mať na niečom. A prečo to nemám na ničom? Tuším, na ičku som to mával. A potom si to nastavím. Teraz ona bylo úplně nejasné. Vláček pršel. A nic, zase. Top 15. A! Či to je bot? Není. To není bot. To není bot. Tak to zabudni, bratu. Ja som tak zlý v tejto hre. Ne. Koľko má? Dobre, toto je veľmi zlé. Ja to musím zabiť. Neviem, čo sa tu teraz deje.
Popravde, mohl by mi... Ne, prenechať tento high ground, lebo... Tak sa... O ne, prosím. Ďakujem. On to podkopáva dole. O ne. Kde je ten druhý cápek? Aha. GG. No 7 kg, já si myslím, že to je slušné. Medailonový týpek. Sice nevidím, ale asi ho za chvilku uvidím. No. Já bych se možná i šel po ten medailon, jakože neříkám nic. Sice nemám dost matra, ale... Najprv asi musím nájsť toho týpka. Asi bude za tým kopcem, by som povedal. No. Alebo ne. Alebo to je NPC. Co jsem teraz počul? No, asi to nebude. To podľa mňa bude... Na kopci. Dobre. Dostal nějaký damage, jsme si vymenili. Může být. On má hangaround, to se mi velmi nepáčí. To se mi ale že moc nepáčí. Já jsem to tak věděl. Super, odkiaľ strieľa. A pohodě, asi je míňčka. To si z boku. Nevadí. Jeden pro toho cápka. Ok, dostal. Dostal pecky. Ne, to nemyslí vážně. To! Skap. Já si ho počkám u zóny. Pohodě, já s tím nemám problém. Další medaile nějak? Doufám, že skape. Kde je? Jakože sorry, ale kde je? Počkej, on to... Aha. Vlastně se můžeme kouknout na mapu. To je. Šikula. No pojď. OK, dal mi dobrou. Dobre, vidím to tak, že vyjde čo najskôr nové video, lebo musím povedať, Fortnite ma docela prekvapil, akože som docela prekvapený, docela ma to bavilo, ale je srap ten týpek, hej, co ma zabil. Nebudeme komentovať, dáme hentu heďku tam zhora, to som mal proste ubraniť, no. Takže očakávajte čo najskôr nové video. Zahráme si asi na budúce video asi 2 ranked hry, lebo proste toto video sa natiahlo. No, a nezabudnite dať odber a like, keď sa vám páčilo toto video. A ako som hovoril, čo najskôr bude vychádzať nové video. Takže zatiaľ, čau.